celé tisícročia sa robili zo skla nádoby. Nádoba je pripodobnená ku schránke ľudskej, čiže tá ľudská schránka je zrovna taká krehká, ako je aj sklo. Čo má teda podobné s ľuďmi, to je tá duchovná záležitosť. Človek môže byť mútny, môže byť neprehliadný, môže byť tak číry ako sklo. A niekto môže byť krehký a zasa tak tvrdý a tak ďalej. Pozri, tu je to plas Paríž a ty ideš sem. Ale ja nejdem na ďalej. No, Zora Pálová patrí bez pochyby k najvýraznejším osobnostiam súčasného aj slovenského, aj českého skla a myslím si, že je to veľmi výrazná osobnosť aj skla európskeho. Kirchberg. Andere Seite? La première fois que j'ai rencontré Zora Pálová, c'était en 1993. J'ai fait une visite des ateliers slovaques et j'ai découvert à cette époque-là 5 artistes. Donc les deux artistes qui m'ont le plus impressionné étaient Stéphane Pála et Zora Pálová. Dora je to pekne. Úplne stále tak. Dvier Sufio. Da som mi degradé, kum a dvier. Je pense que ces artistes-là ont quelque chose qui dépasse le verre contemporain. Ce sont des architectes de la lumière. Áno, na zorku. Na zdravie. Unsere Snob-Zeitung. Made in Lux. Das heißt nicht nur Luxus, das heißt natürlich auch Luxemburg. And look that. And look this. Dat Zora Pálová. Tak som si to vybrala. No je to živé. Je to veľmi živelná, emocionálna, vášnivá žena, myslím. Plná optimizmu a života. To budem jak Šarapov. Myslím, že má tie energie, ktoré možno mám. Teraz sa pozriem na chvíľku. Ja sa občas pozriem. Možno od toho baletu počnú vlastne všetko naviedlo k nejakému prejavu umeleckému. Vlastne plnenie ako také. Samozrejme, že človek si nájde na to zámienku, že je to inšpirované morom, ale to nemusí byť. Vrnenie ako také. Prosím ťa. Dobre, ďakujem. A zda by sme sa mali vrátiť na začiatok tvorivej cesty Zory Pálovej, ktorá začala v ateliéri Václava Cinglera, sklo v architektúre na Vysokej škole výtvarných umení v Bratislave. Tam sa stretla aj so svojím terajším manželom, Štepánom. Cingler vtedy vybavil v Prahe krásnu veľkú výstavu v Betlehemskej kapli. Tak som sa išla pozrieť, som sa, že už majú otvorenie, ale nemali otvorenie, ešte mali akože prípravu. Pomáhala inštalovať, to znamená, že sme sa stretli pri radiátori. Vlastne tam sme sa spoznali. Niekde v prostred ona natiahla správa jazvava. Urobiť sochu zo skla alebo objekt, no to som dovtedy nevidela a hrozne sa mi to zapáčilo. Je toto úžasné, keď sa na to pozrete. Toto keď teraz zarežem, to ešte bude úplne. A k tomu dodáni ďalšie, to bude úplne super. No ja môžem chcieť ešte niečo viacej? No to už je strašne dávno, 70. 80. roky. No vlastne sme boli na škole do 75. Začal teda Štepán budovať ateliér. Celý začiatok tej tvorby, niekoľko desaťročí, vlastne tvorili spolu. My sme malé deti, hrali sme sa s nimi, mali sme svoju spoločnosť. Ďakujem.
Zora v roku 1995 vyhrala konkurs a stala sa riadnou profesorkou na Univerzite v Sunderlande. Čiže odišla do Veľkej Británie. Tak sa dostala aj do kontextu britského sochárstva. To bol jeden z mojich najhorších dní života, lebo prišla som vlastne na konkurs niečo dávať a vlastne som nevedela. Mne sa vlastne podarilo získať jeden obrovský grant na vytvorenie sklárskeho štúdia na tavenú plastiku. No a vlastne som im chcela ukázať, že sa dá aj z ich materiálov, aj na ich strojoch, dá sa urobiť socha, že to ide. A teraz, keď sledujem, tak mám niekoľko študentov, ktorí už sú s nami, dokonca veľmi známi a pokračujú. To je moja duša taká najväčšia radosť. Bola som šokovaná, pretože to bola výstava britského sochárstva a jedna z vystavujúcich autoriek bola Zora Palma. Čiže to sa aj paradoxne podarilo vo Veľkej Británii. Здесь, в Люксембурге, я имею такую возможность видеть работы великой художницы, художника Палмы. Очень красивая работа, элегантная, очень. You really feel your hand, you feel good. And you can touch it. You can touch it, yes. Yes, that's always when I say, please do not touch that. No. You have to. And it's stable. Ja osobne si myslím, že neexistuje české sklo, slovenské sklo, maďarské sklo. Existuje dobré sklo a zlé sklo.